Svoj život chcela radikálne zmeniť. O 3 týždne vyrážate. Buďte pripravení bojovať. Netušila, že uprostred tvrdého výcviku... Kto je toto? Rex? Ahoj, krásavec. Získa priateľa... Ak si nebudeš istá, nebude si ani on. Ľudia sa na nás poliehajú a ak to pokašľame, ľudia umrú. Ktorý jej zachráni život. Priviela! No teraz musí bojovať zo všetkých síl, aby zachránila ona jeho. Chcú ho v Afganistane. Rex nie je pripravený na výkon. Výnimočná kinopremiéra. Pokiaľ si ho neadoptujem, budú ho musieť uspať. O nezlomnej žene. Viem, že je to naprd, ale sme v tom spolu, áno? Ktorá sa snažila dosiahnuť nemožné. Megan a Rex. V sobotu o 20:35 na Jojke.